Davide, výhra 2-1 nad Olomoucí. Jak těžké byly ty body získat? Boli veľmi ťažké, vedeli sme to už pred zápasom, že to bude náročný zápas. Olomouc, myslím si, že 2 góly inkasovala doma, takže vedeli sme, že to bude náročné. Sú to veľké pre nás 3 body aj do tabulky, takže veľká radosť a sústredíme sa na ďalší zápas. Dnes hráč utkání, druhý zápas po sobě, opět zase góla, tak budeš v tom pokračovat i nadále? Tak bolo by to krásne, keby som pokračoval, ale nejak sa s tým nezaoberám. Viem, že v tých štandardkách sme silní, nielen ja, ale aj ostatní chalani. Dneska to dvakrát vyšlo, vieme si s tými štandardkami pomôcť, takže keď to bude pokračovať, budem nielen ja, ale aj ostatní chalani radi. Teď nás čeká náročný program Panathinaikos, potom Sparta doma. Jak těžké bude na tohleto se připravit? Tak bude to ťažké, ale máme široký káder, kvalitný, takže každý chalan, ktorý dostane šancu ten zápas hrať, tak musí odviesť maximum. Vieme, že nás čakajú teraz 2 ťažké zápasy, takže budeme sa snažiť obidva zápasy vyhrať a potešiť našich fanúšikov. Dnes oba 2 góly ze standardky, tak je to naše nová zbraň? Tak pevne verím, že áno. Aj tréner to prizvukuje pred každým zápasom, že tie štandardky môžu rozhodnúť ten zápas. Dneska rozhodli, dali sme 2 góly, minulý týždeň tiež sme dali do štandardky gól, takže je to veľká zbraň, máme tam aj výšku, takže aj výborných exekútorov ako Hrošo dneska, takže sme za to veľmi radi, že aj zo štandardných situácií môžeme dávať góly.